Vítajte v našom pokuse s názvom Šumivá bomba do kúpeľa. Ja som Pavol. Patrik. Adrian. Matej. Náš príbeh sa odohráva v dávnej minulosti, keď žil jeden kráľ a nezbedného syna mal. Začíname. Kde bol, tam bol. Žil raz jeden kráľ a kráľovna. A ako už býva takým zvykom, švarného syna mal. Kráľ bol starý, staručký, nechcel vládnuť na veky. Rozhodol sa na veľa. Požeň mi ho, kráľovna. Princ len jednu chybu mal, neraz sa často umýval. O princezni núdza nebola, ale keď ho nudili... Ach, ja zbrejím! To je popolovak! Vyhlásil som ja, pán kráľ a kráľovna, že bohatú odmenu dám tomu, kto vymyslí pre princa lákadlo do kúpeľa. I vyhlásil pán kráľ a kráľovna, že bohatú odmenu dá tomu, kto pre princa vymyslí lákadlo do kúpeľa. I zišli sa mágovia, domali, skúmali, vymysleli šumivú bombu do kúpeľa. Bum! Hodili šumivku do kúpeľa, princ vedavý skočil, celý sa namočil a čistý vyskočil.